Vítam všetkých divákov na tomto videjku. Moje meno je Tyrion a je tu so mnou môj host Lukika. Čaute, to je Lukika. Dobre. Takže pokračujeme. Troška som vám to strihol, lebo to načítavanie není moc zaujímavé. A aby ste mali čím kratšie videjko. Aby ste si viac užili tú hru. No, Ježiš, ja som sa nesústredil. Ja som chcel toho kobolta dať preč na Aniela a Lighting Storm, či bol, či to nechať. Ježiš. A tak aj tak mi prišiel, ale aj tak. No, Lukika, ježiš. Ten kobolt tam má význam ísť. Kobolta tam hrám kvôli tej Maelstrome, lebo je jedinú legendu, čo potrebujem, je Talnoš a Talnoša nemám. Tak tam hrám namiesto neho kobolta. Je to proste o tom isto, len kvôli tomu, že Talnoš je za 2 many 1/1 a má spell power a keď skape, tak si potiahneš kartu a kobold je spell power 1 za 2 many 2/2. Takže oplatí sa tam hrať aj toho kobolta. Lebo tam je základ ten spell power. Dosť ma zase otravuje. Tak to bude ťažké. Proste to ten golem. To je podľa mňa dosť preprasačená vec. Hunter má zase preprasačenú vec Call of the Wild. No není to zase až tak preprasačené, ale je to brutálne. Heal totem. Tak nič. Power je tiež dobrý. Ale ten heal totem by sa teraz viac hodil. Keď mám 2 damagenuté príšery. Jo. Ježiš. No tak ani heal totem by to nespasil. Laker. Mám šťastie. Čo sa smeješ? Ten dám 9 sedmičky. A co teraz? Ešte nech mi prejde Doomhaver a som vyhral. Tak vyhral som aj bez toho, ale mám... Toto je tiež dosť dobré kombo. Doomhaver a 2 Rockbiter Weapony. V 7. kole to dokáže dať za 16 života len so zbraňou. Zabíjal som tu 1/1 kvôli tomuto proste, lebo on mi dá s tým... Tak aj tak mi ho zabil, ale oplatilo by sa mi to. Ježiš, ja som zabudol. To je všetko, čo mám spraviť. Rockbitery si na to nebudem míňať. Takú ladinu, ktorú zabijem aj totem. Na tú 2/3 už by som uvažoval ten Rockbiter minúť. To si až teraz zistil? Dávno vedel. On nemal žiadnu kartu. Ja ešte 4 karty na roke, 4 príšery v hre. Môžeš si zapiť. Takže toto bolo Ezovin.
Prasa v 8. kole a šípka. To by chcelo kombo. Ja viem. Ty vole. No, Lukika, už ti môžem ukázať mojou rukou proste. Ale nie, to mi nepomôže teraz proti tebe, keď nemám ako príšeru vyložiť. Tak tam dám majostro. Dobre, Sedem príšer a to som pri tom kontrol šaman. Takže pokračujeme, druhá hra. Takže je zase prehra. Dnes, keď som začínal natáčať, tak by som mal v pláne, ešte neviem ako to budem stíhať, že podľa toho, ako dlho sa to bude dávať na YouTube, dať aj toto videjko a ešte aj Kantra s Lukikou. A zajtra mám v pláne dať expansion z Hearthstoneu. To je taká vec za 700 goldov. Je to dosť goldov a kvôli pár kariet, ale je to zaujímavé. Je to asi najzaujímavejšie z Hearthstoneu, ale vychádza to tak raz za pol roka. No a ja by som natočil zajtra by som natočil asi Pokémon Go. A neviem ešte čo. A ja možno Pokémon Go. Ale ten Hearthstone určite, ale... A ja budem Hearthstone. Ale natáčať. ako budem stíhať. A ja keď budem stíhať nejaké videjko, tak natočím. A dole do komentov mi prosím napíšte, že jaké hry by som mal hrávať. No a nenapíšte do komentárov, že Môj kamarát ma otravuje, že nejdem proti nemu hrať. Ale nemôžem teraz. Už to mám celkom dobré. Môžeš mať dobré, ale teraz natáčam. A som kápu určite. Že sa na hru nesústredím. Ale aj tak ho porazí. S týmto dekom som dal rank 4 tento mesiac za 2 dní. Jak by mal kto si záujem, tak mi tiež môže do komentov napísať, že aby si ma, jak to si hráva, že si ho môžem pridať do priateľov, alebo ak by niekoho táto hra zaujímala, že by si vytvoril Hearthstone a potom by som si ho pridal a napísal by som mu, alebo na Facebooku dal nejaký screen tohto deku. Je to taký control deck, proste musíte vydržať do 6. kola a potom tam budú prichádzať 6-5 Fire Elementály a také hovadiny. A proste on už nemá karty. Dám si tam pohode Tuskára. Mám 26 života. Ešte mi príde aj dobrý totem celkom. A mám v pláne hrávať hry CS:GO, Pokémon Go, Hearthstone, Clashko a to je asi tak všetko. Tak mi prosím dole do komentov napíšte, že aké hry by som ešte mohol hrávať. Ja si ich stiahnem a môžeme ich spolu natáčať. No, spolu. No, Lukika celkom si dobre zahral to kolo, ale ja tam dám takéto koláci. Jakub, Maco, zahrám si potom s tebou, jak to budeš dívať to video. Veď toto už bude asi tak posledná hra. Veď ja už ho... Ma rozbije. Takom bije. No mohol... Zle som to spravil. Troška failing, nevadí.
Na to si časom zvyknete pri mne. Môže byť. Vidíte, proste ten deck, ja už tam mám strašne veľké príšery a on už nemá čo s tým spraviť a proste už nemá ani karty. No, som slabý. Nekčaj. A proste hrám tam môžete si to urobiť, že za 0 many 5-5 taunt, čo je dosť brutálne. Nemá čo s tou 7 jednotkou spraviť. Možno príde Arcane Shot, ale pochybujem, že by to top dekol. No, vidíte? A tak tomuto 7 jednotka ešte zabije jednu príšeru. No. Alebo sa to dá spraviť aj takto. Tak toto kolo som prehral. Určite. Toto kolo, túto hru skôr. Alebo túto hru, hej. Tak toto všetko navíjam. Už proste to potrebujeme ukončiť, veď na čo budeme troliť, veď som ho dotrolil celkom dosť. Ešte na rozlúčku. Tak nič. Tak nič. A vidíte proste veľa príšer silných a keby ste už boli na mále, tak ešte tam máte aj za jedna many 9 trojku. Za jedna many 9 trojku. Proste som si s nej spravil. Takže, jak sa nám bude toto videjko ľúbiť, nezabudnite dať like alebo odber, bol by som z toho veľmi rád. A dole do komentov mi prosím vás napíšte, aké hry by som mal hrávať a či si vás mám pridať do priateľov. Toto bude pre toto videjko všetko, takže čaute.